Sledujete spravodajstvo televízie Global. Dobrý večer. Aj na Slovensku sa šíri antraxová psychóza. Podozrivé zásielky boli zadržané na rôznych miestach našej republiky a 25 ľudí hospitalizovali v Trnavskej fakultnej nemocnici s poliklinikou v súvislosti so zachytením 2 obálok s neznámym práškom na Piešťanskej hlavnej pošte. Pacienti našťastie nejavia žiadne klinické príznaky ochorenia. Podozrivé zásielky sa dnes objavili v Bardejovej Žiline, Košiciach a dokonca aj na úrade vlády. Včera do Výskumného ústavu veterinárnej medicíny v Košiciach neprišlo veľa listov. Prebrala ju informátorka na vrátnici ústavu. Automaticky som robila tak, ako každý deň, že som prevzala poštu, rozdelila som ju a tú poštu, čo patrí na sekretariát, tak som ju dala na sekretariát. Až riaditeľ ústavu, ktorému bol list adresovaný, zistil podozrivé údaje. Z pečiatky sa dalo vyčítať, že list bol poslaný zo švajčiarskeho Bazilea. Chýbal mu však odosielateľ. Boli také neobvyklé číselné kódy pred adresou a boli v adrese chyby. A to nie je zvykom. Ešte sa nestalo, aby bola adresa Výskumného ústavu skomolená. Niektoré časti sa dokonca opakovali. Riaditeľ nechal ešte včera preveriť, či niektorí z lekárov nečakali zo zahraničia. Nik však takúto poštu neočakával. Nebola tenká, teda že tam bola proste nejaká bohatšia zásielka, ale pretože sme nechceli s tým manipulovať, nechceli to moc rukami chytať. Ja napríklad som ju vôbec ani v rukách nedržal, len som pinzetou odložil na také miesto, teda na sekretariáte, kde s tým prakticky potom už nikto a zakázal som, aby s tým nikto prišiel do styku. Nevie sa, aký bol obsah zásielky. Veterináriu z bezpečnostných opatrení ani neotvorili. Mali sme obavy, že keď by tam ozaj mali byť nejaké sporulujúce nebezpečné bacile, že by sme mohli urobiť skôr chybu a bola by to proste nedobrá vizitka. List bol dnes za mimoriadnych bezpečnostných opatrení prevezený do štátneho zdravotného ústavu v Banskej Bystrici. Výsledky by mali byť známe dnes večer alebo zajtra v skorých ranných hodinách. Pre Global Marcela Vošková, televízie Naša Košice. A tak nie je divu, že občania Slovenska sa tiež obávajú bioteroru. Ako sme spomínali v predchádzajúcom príspevku, v laboratóriách štátneho zdravotného ústavu v Banskej Bystrici podrobne testujú zásielky s podozrivým obsahom. V tom strachu z antraxu oblieha nielen Spojené štáty, ale aj Európu. Dokonca aj na Slovensku už preverujú 8 podozrivých zásielok a ďalšie sú údajne na ceste do štátneho zdravotného ústavu v Banskej Bystrici. Antrax bol na Slovensku diagnostikovaný naposledy v roku 1972. V súčasnosti sú však hre biologické zbrane. Tentokrát sú podozrivé listové zásielky. Jedna zásielka bola z pošty z Piešťan, kde sa z obálky vysypal neznámy biely prášok. Aj ďalšie podozrivé zásielky boli odovzdané polícii a doručené do laboratórií v Banskej Bystrici. My sme ich vyšetrili rutinným mikrobiologickým postupom. Prvú zásielku včera asi cirka o 17:30, ďalších 7 v skorých ranných hodinách. Prvé výsledky budú o 24 hodín po spracovaní. Je podľa vás táto obava z antraxu opodstatnená aj na Slovensku? Ja som pevne presvedčený, že nie. Ja sa obávam, že sa jedná v našich podmienkach len o možno niekedy aj neodôvodnené obavy, avšak čert nikdy nespí, ako sme sa to o tom presvedčili 11. septembra. Pre Globál Augustín Kúcha, RTV Banská Bystrica. Armáda údajne disponuje dostatočnými silami a prostriedkami, ktoré sú schopné zabezpečiť úlohy spojené s prípadným zneužitím bojových biologických prostriedkov. V tejto oblasti je však čo zlepšovať, modernizovať, ako aj precvičovať odborníkov, povedal dnes na tlačovej besede Ministerstva obrany riaditeľ odboru riadenia vojenského zdravotníctva Igor Čombor. Choroboplodné zárodky v biologických zbraniach sa vyznačujú infekčnosťou, odolnosťou voči vonkajším vplyvom a spôsobujú vysokú úmrtnosť. Sú to tak malé častice, že chemická ochrana plynovou maskou je neúčinná. V súčasnosti je jedno z najnebezpečnejších biologických zbraní práve antrax, ktorý sa dá veľmi rýchlo vyrobiť v dostatočnom množstve. V prípade včasnej diagnostiky sa dá nasadiť liečba antibiotikami. Úmrtnosť